Základná škola Bernolákova v Holíči bola v útorok 24. októbra svedkom mimoriadnej udalosti. Ako je každý školský rok zvykom, aj teraz boli žiaci prvého ročníka oficiálne prijatí do cechu školského. Významnému aktu predchádzal aj slávnostný program, ktorý si nielen pre prvákov pripravili ich starší spolužiaci. Všetkých prítomných privítala na úvod riaditeľka Renáta Kráčovič-Studeničová a za mesto Holíč sa prihovorila zástupkyňa primátora Lenka Látalová. V našej škole strávite možno neuveriteľných 9 rokov a stane sa vašim druhým domovom. O rok budete poznať možno aj skôr celú abecedu, naučíte sa čítať, písať, počítať a veľa, veľa nových poznatkov. Pevne verím, že tento čas využijete a strávite v laviciach našej školy zmysluplne a užitočne. Želám vám, naši milí prváci, aby sa vám v našej škole páčilo, aby sa vám darilo, aby ste boli šťastní a spokojní. Teším sa hlavne z toho, aby sa vám na najvyššie darilo, aby ste mali tie najlepšie pani učiteľky, lebo prvá trieda je veľmi dôležitá a aby ste mali aj tých najverovejších spolužiakov. A takisto pani učiteľky, pani učiteľia, želám vám takisto veľa trpezlivosti nielen s týmito našimi prvákmi, ale aj s nami s rodičmi, lebo ani my to nemáme úplne jednoduché a nie je jednoduché ani sledovať prácu so vzdelávacím procesom našich detí. Takže vám želám všetkým veľa síl, pohody, aby ste školský rok zvládli čo najlepšie. Tohtoročný program imatrikulácií sa niesol v duchu cirkusovej zábavy. Preto sa aj publiku postupne predstavili tancujúci klauni, mažoretka či cvičiteľka psíkov aj so svojím štvornohým domácim miláčikom. Programu sa zapojili aj samotní prváci, ktorí svojimi vystúpeniami ukázali, že sa v tej škole už čo to naučili a navyše aj pekne zaspievali a zatancovali. Prváci už síce takmer 2 mesiace chodia do školy, ale až teraz boli obrou ceruskou pasovaní za plnohodnotných žiakov. Pred očami rodičov, starých rodičov, súrodencov či kamarátov sa z nich stali veľkí školáci, ktorí dostali aj pamätný list a knížku.
Keďže prváci boli súčasťou veľkolepého cirkusu, nemohol chýbať ani sladké občerstvenie v podobe koláčika či kýblika s pukancami. Tou hlavnou odmenou z imatrikulácií pre novopečených prváčikov však určite bude krásna spomienka do ďalších rokov. Prvákom ešte na záver zaželajme veľa užitočných poznatkov a úžasných školských zážitkov.